A vieš ešte nejakú? Ale minule si u nás v robote recitoval takú krásnu, dlhú básničku. No? Nie. Keď pršalo, mrholilo. Slniečko sa zobudilo, zaťahovalo od radosti. Prileteli včielky malé, motýle zasadia v tráve. Rieka desí, ponáhľa sa, mravce v plave slabú násy. Obzerá sa slnko zlaté, co sa robí, co sa deje, radosť. Práce majú a slniečko sa len smeje. No výborné. Krásne, ty si šikovný chlapec. Šikovný. Tam veľmi dlhá. No to je veľmi dlhá, áno. A vieš aj, keď pršalo, mrholilo? No však pozor. Keď Žabiatko? prstalo, mrholilo, zabiatko sa narodilo. Silné zabiatko ani búk, otvorilo sivé očka, zvykla mama a mamička Zabka milá, veľmi sa mu potešila, zavolala za Kláško. Poďte, Zabky, babky, detky, poďte sa k nám na posiedky. Máme malé zabiatko, hneď sa zbehli Zabky, babky, nasajú mu nové hlavky, posiedbosky, cepceky, aj kolíšku srstiny. Dookola si posadali, zabiatku sa radovať. Celej síle mocene nie je také krásne, milé. Žiadne iné, že? No krásne. Super. Krásne, takú dlhú básničku u nás recitovali. Všetci hovorili, že jak ten Denisko krásne takú dlhú básničku sa naučil. Ako krásne. Aj oni